Počujem niečo sičať, to nám ešte len teraz robíš večeru? Neprilievaj do ohňa. A ty máš aký tón akože tu? Ja sa len pýtam. Čo len teraz ty robíš večeru? A čo som ti ja tvoja akože slúžka alebo čo? Hostiteľka. Hostiteľka. To teraz ide robiť hlavné jedlo. Chcete mať čerstvé? Ja sa tu snažím spraviť čerstvé stejky. A oni to vôbec nevedia oceniť. Varíš, ale teraz to nehrám. Ja to hovorím, že teraz to nehrám. Kam ideš? Teraz ešte len varíš. Poď sem. Čo si robila doteraz? Tak ti to zhorí. Jak by ste sa vy cítili, že vy čakáte dve hodiny navyše a ona ešte stále nie je nachystaná? Nora sa už nezdržala a vynadala je jak psovi. Ja som normálne videl na tej Nore, že v nej to úplne buble. Ide vám to dovariť ja? Ako ale vážne má s***. Nora, správna stejky, prosím ťa. Ale ona je vybuchla a brutálne. Ty sa ku mne nepribliž. Čo to rušíš? Čo? O čo ma teraz ešte len váriš? Normálna? Normálne som vybuchla. To sa nedalo. Norika určite oprávne nevybuchla. A Nora ma absolútne na vôbec. A už naozaj ma to prestáva baviť. Ako teraz čo sa rozčuluješ? My sme došli na večeru, je 7 hodín. Zase. Pol 7. Si normálna, je pol 7. A keďže si rozčulená? Iný týždeň si šláhnutá. Ivonka. O čo tebe ide? Je soplačka oproti mne. Nemá žiadnu výchovu, žiadny charakter, žiadny cit. Ako si to dovolil pri mojom stole, však ja ich dnes hostím. Ivonka, ja vážne ti hovorím, prosím ťa, dokonči nám hlavné jedlo, tešíme sa na ňo, ty si dala s tým námahu. No nie, ako sa už ste ako prekročili hranicu, ja nemám na toto čas, nemám na toto nervy, aby mi tu niekto nadával proste a akože... Ale veď nenadávali sme všetci, tak správna. Dobre, nadávala som prosím, ti ja, očúvaj ma, nadávala som ti ja. Ako prosím, dobre, nikto mi nepovedal. Ale ako nemôžeš ode mňa očakávať, že ja tu čakám poprosím, 4 hodiny odísť, normálne, a ty ešte večeru nemáš upravenú. No ja som celý týždeň hovoril, že sa tej Ivon bojím, že je strašidelná. No a hen, je to tu. Nahnevalo ju najviac, že ja som už po nej vyskočila. Ivon nás vyhazovala z domu, to bolo veľmi nepríjemné. Toto sa mi ešte v živote nestalo. Dovidenia, proste dovidenia. Ja neviem, čo teraz? Ja nechápem. No čo sa deje, ale dobre. Ani ja. Som sa cítila ako taký posledný zúfalec, ktorý niekomu došiel na silu na návštevu. To bolo hrozné, veľmi nepríjemná situácia. Ivon, ale však o čo ide, veď my čakáme normálne kľudne za stôl na to hlavné jedno. Teraz ste kľudní, o chvíľu budete... Ale všetci sme kľudní. Nadávať mi? Ale ja som ti nenadávala, nepozeraj sa na mňa. Ja som ti tiež nenadával. Sedíme, čakáme a hodnotíme tvoje jedlo. Dobre. Koniec. To je celé, čo sa tu deje. Koniec, dovidenia. Ja osobne neznášam konflikty, takže pre mňa to bola veľmi nepríjemná, vyhrotená situácia. Tak sa asi dneska nenajeme, no? Asi sa nenajeme, bohužiaľ. Tak čo si čakal, sa najš? No nie, ale aspoň som dúfala, že ochutnám z toho tretieho, aby som vedela zodpovedne ohodnotiť dnešnú večeru. Ja som jej povedala, ja chcem ten tretí chod, aby som bola zvedavá, ešte aby som išiel vláce na domov.